Jeden z najväčších arcilotrov tejto planéty, Klaus Schwab, odstupuje. Odstupuje, pretože voči nemu vzniesli zásadné obvinenia z toho, že spreneveril peniaze svojej vlastnej organizácie na to, aby si platil baby na izbe, vraj masáže, alebo posielal vlastných zamestnancov, aby vyberali hotovosť z bankomatov, ktorú mu potom mali odovzdávať. Klaus Schwab sa teda ukázal ako totálne skorumpovaný šupák, rovnako ako sme to po celý čas tvrdili. Je to človek, ktorý proti hotovosti bojoval, ale keď cez hotovosť vedel tunelovať vlastnú organizáciu, tak mu hotovosť prišla vhod. Je to človek, ktorý presadzoval opatrenia, aby nás zatvárali v domoch a nepúšťali nás vonku v rámci šírenia nejakej epidémie. Je to človek, ktorý chcel, aby sme nič nevlastnili, ale zároveň on si z majetku Svetového ekonomického fóra kupoval luxusné nehnuteľnosti, pretože samozrejme my nič vlastniť nemáme, ale oni, miliardári a tieto globálne pseudoelity, tí chcú vlastniť úplne všetko. Po celý čas sme na tohto človeka poukazovali ako na jedného z najhorších arcilotrov a zároveň ho progresívci a médiá celý čas chválili. Aj slovenskí premiéri ako Heger alebo Fico na jeho organizáciu chodili a rečnili tam o tom, ako napríklad na Slovensko potrebujeme doviesť 100 000 imigrantov. My stále hovoríme, že Slovenská republika by takýchto švábov počúvať nemala. Slovenská republika by mala byť slobodným domovom pre nás všetkých, a to bez týchto globalistických podrazákov. Aj na tomto príklade vidíte, že ak vám médiá niekoho odporúčajú ako úspešného podnikateľa alebo záchrancu tejto planéty, tak to môže byť len obyčajný, skorumpovaný, perverzný úchyl.